Sobota podvečer pokračovala pretekmi juniorov, ktorí mali pred sebou 4 okruhy, teda celkovú dĺžku 110 km. Na štarte sa predstavilo až 43 našich cyklistov, najviac v novodobej histórii, čo sľubovalo zaujímavú bitku o medaily. Rad sa vytvoril aj pred štartom pri meraní bicyklov. Medzi hlavných favoritov patril obhajca prvenstva Matúš Štoček, ktorý disponoval početnou podporou zo strany CIS Akadémie Petra Sagana. Veľmi motivovaný bol domáci Adam Foltán a na minuloročné 20. kovy chceli nadviazať aj jazdci zo Slávie SG Trenčín. Hneď od úvodu bolo zrejmé, že Milan Novosad naordinoval zverencom veľmi aktívnu stratégiu a do úniku sa dostali hneď 4 pretekári Akadémie Bučko, Koma, Foltán a Januš. Rýchlo zareagovali aj Meliš z finančného centra a Komora z EŠKC Dubnica. Doplnili ich iba dvaja českí pretekári. V pelotóne ostávali najväčší favoriti ako Štoček, Blaško, Kubiš, Varhaňovský či Foltán. Blaško to v treťom okruhu skúsil, no pokus mu nevyšiel. Následne ale v kopci zaútočil Štoček a v tempárskom úseku smerom do Žiaru nad Hronom sa dostal dopredu. Tam mal kolegov, ktorí ho potiahli a mohol si tam na chvíľu oraziť, aby nastúpil znova a spolu s Čechom Hinekom Paličkom si prišli po tituly. Na striebornú pozíciu sa dostal ďalší Žilinčan Pavol Januš, ktorý umocnil žltozelenú dominanciu a bron si na krk zavesil ďalší pretekár, ktorý unikol už na 5. kilometri, a to Matúš Meliš. Dnes aktívna a nebojácna jazda priniesla osoch. Peloton prišiel do cieľa so stratou 2 minút a 40 sekúnd. Matúš Štoček, CIS Akadémia Petra Sagana, zlatá medaila. Pavol Januš, striebro, CIS Akadémia Petra Sagana. Matúš Meliš, finančné centrum, tým Považská Bystrica, bronz. Sám som nečakal, že sa to dokáže takto vyvinúť pre nás. Vedeli sme, že kvalitou a kvantitou sme tu jedni z najlepších, tak sme sa to snažili najviac využiť. Tréner nám už včera hovoril nejaké rôzne varianty, ako môžeme zaútočiť. Podarilo sa nám to takto, už hneď vlastne od 5. kilometru sme mali v úniku, neviem, asi 4 ľudí, čo bolo veľké plus. My sme ťahať nemuseli, museli sa iní snažiť. Mali tam aj Češi Brňakov, Mápej tam mal svoje, takže bolo to také kľudné celkom. Vedel som, že tam je Meliš, takže to bola asi taká jediná taká chybička na krase, ale dúfal som, že chalani sú 4, tak sa to nejakým podarí. Nakoniec som to vyskúšal ísť ja, ešte s dvoma Čechmi asi v 3. kole. Sme odišli tam na tom kopčeku, ako je Kosorin. Vlastne tam som to skúsil, odišli sme. Došli sme si tu chalanov vlastne do prejazdu na posledné kolo, čo bolo veľké plus. Mal som tam ešte dvoch ďalších tímových kolegov, Palalina Januša a Ríša Comu, ktorí mi dosť pomohli. Ja som to ešte skúsil, nechcel som to nechávať na špurt, lebo predsa len v tom špurte je to lotéria, môže sa všeličo stáť, aj keď nie mojou vinou, ale plakať potom budem ja, takže som to vyskúšal odísť. Mal som tam dvoch Čechov, ktorí takisto chceli, lebo vedeli, že môžu byť majstri. Vlastne oni boli tiež celodennom úniku, takže som rád, že sa mu to podarilo až do konca uhrať a vyšlo to úplne super, si myslím.